dopadol som zle na spoluhráča a spravil som si výron. Uvidíme, skúsime to teda nejako dokopy do dvoch dní. Uvidíme, no moc dobre to zatiaľ nevyzerá, ale ja dúfam stále a verím tomu, že sa dám dokopy do zápasu s Tureckom. No dá sa to niečo s medikamentmi, uvidíme, skúsime nejako stiahnuť ten opuch, ale či sa to podarí, to sa fakt nevie. Uvidí sa, múdrejší budeme zajtra ráno, teraz momentálne to je tak, že to bolí a musíme čakať, ak sa to ukludní, ak sa to vyvinie, ladujeme to a dúfam, že sa nám podarí stiahnuť ten opuch. Je to na dosť blbom mieste, je to vlastne nad členkom sa mi vytvoril opuch, takže som stále veril, že sa nám podarí zabrániť nejakému tomu opuchu, že to stiahneme a že budem schopný, že vlastne keď sa nám podarí zamieť tomu opuchu, je tá liečba jednoduchšia, lebo tá mobilita toho členku zostane normálna. No, to sa nám bohužiaľ nepodarilo, tak teraz dúfame, že sa nám podarí vlastne stiahnuť, ale či nastúpim, fakt teraz momentálne je ťažké povedať. Sa bude vedieť až ráno, uvidím, aká bude noc. To noc čas ukáže, že či to budeme schopní nejako postupiť nejaké terapie a uvidíme.